Poďme si dnes v krátkosti ukázať, ako jednoducho sa vieme registrovať na wowportal.com. Na webovej stránke klikneme na prihlásenie a vyberieme registrácia. Tu máme viacero možností, v tomto prípade zvolíme záložku freelancer, ponúkam služby alebo handmade, vyplníme meno, priezvisko, e-mail, telefón a svoje heslo, oboznámime sa s obchodnými podmienkami a ak máme záujem, klikneme aj na odoberanie noviniek od portálu. Tlačíme tlačidlo zaregistrovať sa a do pár sekúnd, niekedy minút, dostaneme potvrdzujúci e-mail na e-mailovú adresu, ktorú sme zadali pri registrácii. Tu je dôležité aktivovať si svoj účet, kliknutím na tlačidlo dokončiť registráciu. S odkliknutím sa náš účet na wowportal.com stal aktívnym a môžeme sa prihlásiť. Po úspešnej registrácii sa prihlásime do svojho konta a začneme s vyplňaním svojho profilu. Vpravo hore vidíme svoje meno, kedykoľvek, keď sa pohybujeme po stránke, sa môžeme do svojho profilu vrátiť. Údaje o mne, jazyky, štúdium, certifikáty a pracovné skúsenosti je to vaše online CVčko, ktoré slúži, aby vás daný užívateľ alebo spoločnosť lepšie spoznala. Vyplníme si základné údaje, kde je vaše pôsobisko. O mne dôležité je vyplniť zručnosti, vrátanie IT zručností, osobnostné zručnosti, ale aj kontakty alebo sociálne siete, ak ich chcete zverejniť. Na to, aby sa váš profil zobrazil v sekcii freelancerky, je dôležité pridať aspoň jednu ponuku služieb. Ako na to? V záložke Moje ponuky kliknem na fialové tlačidlo Vytvoriť novú ponuku služieb. Otvorí sa vám krátky formulár, ktorý je potrebné vyplniť. V tomto prípade vám ukážem ukážku, ktorú som si pre vás pripravila, čo sa týka jednoduchého podvojného účtovníctva. Dôležité je vyplniť najmä kľúčové slová, ktoré majú vplyv na vyhľadávanie vo vyhľadávači. E-mail, telefón, web alebo sociálne siete sa zasa zobrazia pri kliknutí na tlačidlo Kontaktovať. Váš profil alebo vaša služba bude dostupná a verejná len vtedy, keď odškrtnete políčko Publikovať ponuku. Môžete ju kedykoľvek aktualizovať, zmazať, kopírovať alebo upraviť. Po sfinalizovaní údajov o mne a mojich ponúk si môžete pozrieť náhľad profilu, ako bude váš profil vyzerať po zverejnení, ako ho uvidí verejnosť. Dúfam, že vám toto video pomohlo a ak máte akékoľvek otázky, neváhajte nás kontaktovať.